Dorastenci hokejového klubu Spiš Indians siahali v závere aktuálnej sezóny po trofej, ktorou bol regionálny pohár Východ. Hrali on týmy z prvej ligy dorastu, ktoré po základnej časti nepostúpili do baráže o postup do dorasteneckej extraligy. Po sobotnejšej výhre doma nad Bardejovom mali netradične v stredu levockí dorastenci zisk tohto pohára, tak povediac, vo svojich rukách, keďže Bardejov, ktorý mal síce o 2 body viac, už mal dohrané. Indiáni tak v nepriamom súboji s Bardejovom museli v poslednom dueli sezóny poraziť humenské Levy, s ktorými mali v súťaži pozitívnu bilanciu. Dostatočne motivovaní s červeno-zelenými pruhmi na lícach by možno u iného súpera vzbudili rešpekt a možno i obavy, no na Humenčanov, ktorým už vôbec o nič nešlo, to zjavne nezabralo. Skúsenejšie Levy z Humeného, ktorých prvý útok už hráva aj v juniorke, vstúpili do duelu v psychickej pohode, čo malo pozitívny vplyv na celkový výkon. Ich prvý gól zaznamenal už v 6. minúte Godžák po peknej prihrávke od Beňa. Druhý pridal počas presilovky v 16. minúte Čerevka po Šuľákovej nezišnej prihrávke, a to presne minútu po tom, čo si na trestnú lavicu sadol domáci Butvin. No a o niečo málo než minútu ďalším gólom zvýšil už na 3-0 Beňo po spolupráci s Godžákom. V úvodnom dejstve sa Humenčanom zranil pravý obránca z druhej lajny, z ktorého sa pri ošetrovaní vykľula hokejistka Klára Macková. Dneska vás ale dostali z ľadu takým nedovolým zákrokom. Čo sa stalo? No, ja som si chcela nakorčuľovať, aby mi prenechal puk, ale ten hráč z Levoče nabil nášho hráča a ten nabil mňa a trošku sa mi noha tam zvrtla. Jediná dáma v týme, ako ju vnímate? Tak, bola prínosom na to, že je to v tejto kategórii dorastu ako klobúk dole pred ňou, takže podávala mi stabilné výkony, takže to miesto si zaslúžila. Domáci hokejisti, ktorí mali k dispozícii o celú jednu peťku navyše, tak veľmi chceli vyhrať tento pohárový zápas, až im to v konečnom dôsledku neprospelo. Dokonca nepomohlo tentoraz ani skandovanie početného publika. Nedarili sa im nielen prihrávky, ale navyše pokým odskakovali od hokejok, jednoducho trápili sa a nič im nevychádzalo. A tak nečudo, že prvú tretinu prehrali 0-3. Bezubú hru demonštrovali domáci aj v prvej polovici druhého dejstva, keď mali 4-krát výhodu početnej prevahy o jedného hráča, no ani jednu nevyužili. A keďže aj zvyšných 10 minút sa hralo nečisto, po dve vylúčenia na oboch stranách nebol ani čas dávať góly. Aj preto ostal stav po dvoch tretinách 3-0 v prospech humenských Levov nezmenený. Poslednú tretinu už hrali Levočania vabank a svoju robila možno i frustrácia z doterajšieho priebehu, čo sa prejavilo aj na častejších vylúčeniach. V 46. minúte chýbalo Voločkovi na trestnej lavici už iba 12 sekúnd, no Humenčan Andrejco ho štvrtým gólom poslal na ľad predčasne. Všemožné indiánske snahy o gól však končili na brankárovi Humenného Bobkovi, ktorý vytiahol niekoľko pekných zákrokov a domácich napokon vychytal na nulu. Posledný gólový zápis hostí prišiel opäť počas presilovej hry z hokejky Michala Baníka po spolupráci s Fockom a ďalším baníkom Jozefom. Pre Spiš Indians krutá prehra 0-5 s humenskými Levmi znamenala, že z pohára sa napokon tešili Bardejovčania. Mali sme šancu získať regionálny pohár Východ. Bohužiaľ, ušlo nám to o 2 body. Ešte zápas bol veľmi dôležitý. Myslím si, že pre chlapcov veľká skúsenosť, pretože naozaj, ak o niečo ide, tak možno až tak ľahko to nejde. A myslím si, že dnes to naozaj chlapci pochopili. A ten výsledok príliš krutý, pretože s týmto umením sme mali stále vyrovnané výsledky. Vždy to bolo šťastie o nejakom predĺžení, o nejakých nájazdoch, ale dnešným dňom, bohužiaľ, 5-0 naozaj pre nás až krutý výsledok. Mohli sme vyhrať možno aj ten tlak, ktorý bol na nás trochu vyvíjaný. Keby ho nemáme, tak ten zápas mohol vyzerať úplne inač a mohli sme vyhrať. Ktoré momenty z tvojho pohľadu boli také kľúčové? Pred bránou nám dorážali v kúse, sme ich neotlačali. Mali aj trochu viac šťastia, aj nám to pred bránou tam lietalo, ale sme nevedeli skorovať. Čakal si taký výsledok 5-0 v Levoči? V podstate sme to čakali, bol to posledný zápas sezóny, dali sme do toho všetko. A pre niektorých chlapcov to je posledný zápas, nechali sme tam srdce, takže čakal som to. Čakal si taký výsledok? Poviem otvorene, že nie. Išli sme tu s takou malou dušičkou. No ale chalanom som povedal, nech si užijú posledný zápas, nech do toho dajú všetko. A sami ste videli perfektný kolektívny výkon. Chlapci bojovali, makali, pristupovali rýchlo k hráčom. Proste dodržávali pokyny, čo sme si povedali, no a výsledok sa dostavil. Aj napriek prehre v poslednom zápase mladý tým Spiš Indians, ktorý hral v dorasteneckej prvej lige iba svoju úvodnú sezónu, sa ale nemá za čo hanbiť. Na chlapcu som naozaj veľmi hrdý, lebo robili veľký progres od začiatku sezóny. Na to, že tu bol doraz prvým rokom, myslím si, že naozaj urobili veľký skok do toho hokeja, možno toho aj mužského. No a jednoducho je to dobrá skúsenosť aj pre nich, určite takéto dá zápasy, keď o niečo ide.
tak naozaj sa to hrá trošku inak a verím tomu, že aj takýto zápas niekam posunie. Na hokejistov Spiš Indians od žiakov až po doraz čaká teraz letná prestávka, počas ktorej veríme naberú dostatok nových síl i motivácie do ďalšej sezóny.